Uplynulý týždeň ste mohli pred obchodným reťazcom vidieť mladých členov Červeného kríža s plným nákupným vozíkom. Vieme, čo tam robili. Projekt Slovenského Červeného kríža a spoločnosti Kaufland pod názvom Pomáhame potravinami spoločne zorganizovali druhý ročník potravinovej zbierky a potravinovej pomoci pre ľudí v núdzi z celého Slovenska. Spoločné aktivity prebiehali 23. októbra vo všetkých 57 predajniach Kauflandu a do realizácie sa zapojilo všetkých 38 územných spolkov Slovenského Červeného kríža na Slovensku. Projekt prebiehal v dvoch etapách. V tej prvej darovala spoločnosť Kaufland 12 kusov 16-kilových balíčkov s trvanlivými potravinami. Tieto balíčky dostali rodiny v sociálnej núdzi z Novej Bane, Brehov, Tekovskej Breznice a Veľkej Lehoty. V tej druhej sa konala potravinová zbierka, kde dobrovoľníci Slovenského Červeného kríža oslovovali kupujúcich. Do projektu sa zapojil aj Žiarsky územný spolok. Pri zbierke pomáhali študenti gymnázia zo Žiaru. My sme dobrovoľníci zo Slovenského Červeného krížu a robíme potravinovú zbierku pre sociálne slabé slovenské rodiny. Ľudia môžu kúpiť hociakú potravinu v hociakom množstve a následne pri odchode nám ju môžu odovzdať. Dnes sa stretávame s ľuďmi, ktorí ochotne prispejú vlastne do tejto zbierky, ponakupujú nejaké tie potraviny, ale zase niektorí ľudia sú aj takí, že nemajú čas alebo dostatok peňazí na to, aby to kúpili a preto nám radšej nič neprispejú. Sme mladí ľudia a dobrovoľníci z Červeného kríža a keď prišla naša výzva pomôcť, tak sme sa do toho s radosťou zapojili. Mladým dobrovoľníkom sa podarilo vyzbierať potravín za 4 nákupné vozíky, a to mlieko, 62 balení cestovín, 78 kg múky, suché strukoviny, olej, pudingy, ryžu, ryby v konzerve, lečo, cukor, paštety, mäsové a zeleninové konzervy. Z vyzbieraných potravín sa urobilo 18 balíkov a tie sa odovzdali rodinám, osamelým matkám s deťmi, seniorom s minimálnym dôchodkom v Žiari, Slaskej Lutile a Vladomerskej Vieske.